Nachádzame sa na ulici Milana Rastislava Štefánika. Je to jedna z najstarších ulic mestečka Nový Hlohovec. Vznikla už v 14. storočí paralelne vedľa Hlohovej ulice. Začínala sa na námestí svätého Michala a končila v spojnici s Tolstého ulicou, kde sa aj končilo samotné mesto. Nachádzala sa tu priekopa a takisto aj neskôr opevnenie mesta. Potom v 20. storočí celkové túto ulicu posunuli ďalej až k železničnému priecestiu. Celkovo sa na tejto ulici nachádza najväčšie množstvo architektonických pozoruhodností. Ešte skôr, ako im dáme priestor, si však povieme niečo o samotnom názvosloví týchto ulic. Štefánikova ulica prešla ako jedna z mála ulic s viacerými názvami v priebehu storočí. Najstaršie a najdlhšie pomenovanie bola Nová ulica, čo súviselo s osídlením tejto ulice práve ešte v 14. storočí. V 19. storočí mala svoje oficiálne pomenovanie ako Alžbetina ulica a potom 14. septembra 1920 sa obecné zastupiteľstvo rozhodlo vrátiť jej pôvodné pomenovanie Nová ulica. Neskôr bola premenovaná na Masarykovú ulicu, potom po druhej svetovej vojne na Stalinovú ulicu, Leninovú ulicu a nakoniec po revolúcii dostala názov ulica Milana Rastislava Štefánika. Z objektov, ktoré sa tu nachádzajú, tak na začiatku pri námestí sa nachádza budova bývalého okresného úradu, dnes Mestského úradu v Hlohovci. Je to budova, ktorá sa stávala v roku 1929 až v roku 1932. Pri nej v roku 1919 postavili prvé kino v Hlohovci, kino Urania, a potom neskôr postavili na tomto mieste kultúrny dom, ktorý je dnešným kinom Úsmev. Významné postavenie v dejinách Hlohovca má budova tzv. Starej pošty v hornej časti Štefánikovej ulice. Táto pošta tu existovala od konca 19. storočia až do polovice 20. storočia, keď ju premiestnili na ulicu SMP. O čosi nižšie sa nachádzali mešťanské domy, kde sa nachádzajú pozoruhodné pivničné priestory. Ďalším významným objektom je budova bývalého Agrasolu, takisto s pivničnými priestormi. Potom tzv. Vackov dom, o čosi nižšie, dnes tu Kráľeň Maxim. Ďalšou významnou budovou je budova najstaršej mešťanskej školy v Nitrianskej župe, ktorá bola postavená v roku 1888, než je to budova prvej základnej školy. Ďalej, smerom na sever, a tam aj končilo mesto, sa nachádzala kaplnka svätej Rozálie, ktorá je dnes komponovaná do domu na ulici Milana Rastislava Štefánika číslo 34. Táto kaplnka vznikla počas morových epidémií a vďaky za jej skončenie. O čosi severnejšie od kaplnky svätej Rozálie sa nachádza budova prvého valcového mlyna v Hlohovci. Bol to tzv. Pikolíkov mlyn, ktorý neskôr odkúpil Michal Pastorek. Je to v podstate budova najstaršieho takéhoto mlyna na území mesta. Potom na ľavej strane sa nachádza zaujímavá secesná budova špeciálnej základnej školy, kde sa vystriedalo viacero organizácií v minulosti. Najznámejšia snáď je poľnohospodárska škola alebo aj žandárska stanica. A potom nižšie, už pri železničnom priecestí, je významný objekt dízlovej elektrárne, ktorá bola stavaná v rokoch 1908 až 1909. V súčasnej dobe je horná časť ulice Milana Rastislava Štefánika využívaná ako pešia zóna. Aj okolitá architektúra, ktorá sa nachádza, by mala byť zvýšená minimálne o jedno podlažie, aby dostala táto ulica s pešiou zónou oveľa dôstojnejší charakter.